Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Skončilo sa vyšetrovanie ďalšej Kočnerovej kauzy, na ktorú poukázal aj Ján Kuciak. Prípad je na konci po 5 rokoch a tiež po výmenách niekoľkých vyšetrovateľov. O téme sa porozprávame s investigatívnou novinárkou Anna Maria Domeovou. Pracovali na tom vyšetrovateľia, ktorí mohli byť pod vplyvom Mariana Kočnera. Dnes a odteraz aj každý pondelok o 18. hodine sa bude protestovať pred ruskou ambasádou v Bratislave. V druhej téme podcastu sa Petr Hanák rozprával so zástupcami iniciatívy Mier Ukrajine. Okamžite zastavenie odberania ropy a plynu z Ruska. Je pre nás výhodnejšie aj ekonomicky znášať krátkodobé náklady odpojenia sa od týchto energonosičov, čo sa nám potom vráti v tom, a čo budeme musieť investovať naviac do obrany. Práve počúvate podcast Aktuality na hlas a moje meno je Denisa Hopková. V Trenčine sa otvára prvá fabrika na výrobu vinilových platní na Slovensku. Čo viedlo jej tvorcov k tomu, aby sa zamerali práve na toto médium? Prečo záujem oň vo svete rastie a udrží sa, alebo je to bublina? A majú vinilové platne skutočne najlepší zvuk, alebo je to dnes najmä imidžová záležitosť? O tom sa rozprávame v novej časti podcastu Share so zakladateľom Vinyl Lab Ondrejom Slivkom. Túto aj ďalšie časti nášho podcastu nájdete tak, že vo svojej podcastovej aplikácii do vyhľadávania zadáte technologický podcast Share. Budeme radi, keď sa prihlásite na jeho odber. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Momentálne vítam v štúdiu kolegyňu Annu Máriu Domeovú. Anna, vítaj. Dobrý deň. Skončilo sa vyšetrovanie ďalšej kauzy Mariana Kočnera, na ktorú upozornil aj náš kolega Ján Kuciak. Nech si pripomeňme spätne, že čo vlastne dnes polícia uzavrela za kauzu. Polícia uzavrela dve kauzy. Tá prvá je kauza Donovaly, kde rodina Mariana Kočnera má dva hotely. A druhá je kauza golfového areálu v Báči, ktorý sa v minulosti volal Velten. V tom o obi dvoch kauzach písal Ján Kuciak. A hlavne Donovaly sú zaujímavé tým, že možno keby nebolo článku, ktorý Janko Kucek napísal, tak by sa tá kauza ani nevyšetrovala, pretože pôvodný vyšetrovateľ Štefan Jombík ju uzavrel tým, že zastavil trestné stíhanie. No, poďme to trošku rozdeliť, čiže tá kauza Donovaly, keby si približila, ako to bolo, pretože tam najprv Mariana Kočnera začali trestne stíhať, potom to bolo pozastavené, no až potom teda náš kolega Ján Kuciak napísal článok, po ktorom sa vlastne to vyšetrovanie, pokiaľ sa nemýlim, opäť rozbehlo. Áno, vtedy vlastne prokurátor dal pokyn odňať tento prípad pôvodnému vyšetrovateľovi a zároveň dal pokyn vzniesť obvinenie Marianovi Kočnerovi. Ján Kuciak teda urobil čo v tom svojom článku, na základe ktorého možno sa teda ten prípad začal opäť riešiť? On napísal článok, v ktorom krok po kroku rozobral uznesenie vyšetrovateľa, ktorým zastavil to pôvodné trestné stíhanie a v 6 bodoch vlastne upozornil na chyby, ktorých sa ten vyšetrovateľ dopustil. Napríklad objasnil vzťah, ktorý mal Kočner k tým hotelom, kde spomenul tlačovú besedu, kde reagoval na vtedajšiu kritiku zo strany Borisa Kolára, ktorý hovoril o tom, ako má mať Kočner kontakty na ministerstvo pôdohospodárstva a má z nich mať nejaké zisky. A Kočner vlastne chcel na to reagovať, že on žiadny vplyv nemá, pretože nedostal peniaze z PPA pre jeden zo svojich hotelov. Čiže vlastne sa sám priznal k hotelom, ktorých oficiálnym vlastníkom nemal byť. Vtedy hovoril o tom, že chcel wellness pre náš hotel. Čiže vlastne urobil tú prácu ako keby za vyšetrovateľa Ján Kuciak. Ján Kuciak upozornil na chyby, ktorých sa vyšetrovateľ dopustil a s jeho zisteniami mohol pracovať potom nový vyšetrovateľ, ktorý znášal obvinenie Kočnerovi. Ty si spomenula, že tam sú dve kauzy. Tá prvá to sú Donovaly a tá druhá teda sa týka čoho? Tá druhá sa týka toho golfového areálu v Báči. O tejto kauze písal ako prvý Ján Kuciak. Kočnera ale však v tomto prípade už obvinili až po Jankovej smrti. A vlastne nespája sa tá kauza s Donovalmi len menom Mariana Kočnera, ale bol tam ako keby použitý aj ten istý rukopis. To bola kauza, o ktorej sa teda možno predtým nevedelo. Nejaké zistenie Jana Kuciaka. Áno, áno. Túto kauzu vlastne otvoril Ján Kuciak a upozornil na to, ako vlastne štát prišiel o milióny eur. V tomto prípade to boli 4 milióny. Mm-hmm. Pri Donovaloch to bolo 8 miliónov eur.
Prečo vlastne tie kauzy teda spájame spolu? Či ich polícia vlastne vyšetruje ako jednu vec? Vyšetruje to ten istý vyšetrovateľ a spojil to vlastne do jednej veci, čiže vlastne aj ten spis, kde bolo teraz uzavreté vyšetrovanie, je vlastne jeden. To bolo vlastne prvýkrát, čo bol Marian Kočner vôbec trestne stíhaný. Myslím, že to je prvá veľká vec, kde mu bolo vznesené obvinenie. Krátko potom, alebo približne v tom istom čase mu vznášal nejaké obvinenie aj vyšetrovateľov v Bratislave, ale toto bola taká tá prvá vážna vec, ktorá ho zasiahla zrejme. To vyšetrovanie teda trvalo 5 rokov. Je to štandardný čas vyšetrovania, alebo je to príliš dlhé? Ekonomika sa u nás vyšetruje dlho, to je fakt, ale myslím si, že v tomto prípade zohralo určitú rolu aj to, že teda najprv to mal ten vyšetrovateľ Jombi, ktorému to bolo treba zobrať, pretože urobil zvláštne rozhodnutie, ale nemalo to úplne šťastný osud ani potom, lebo aj keď po Jankovej smrti vznikol tým novinár, ktorý pracoval s jeho zisteniami, tak aj tam sa stal šéfom vyšetrovateľ, ktorého neskôr bolo potrebné odstaviť, keďže sa zistilo, že vychádzal v ústretí Marianovi Kočnerovi. A keď sa v tréme spomína Romanko, tak to bol práve tento vyšetrovateľ, ktorý mal zase v inej kauze pozdržať vznesenie obvinenia jednému z advokátov, aby Kočner bol úspešný pri spore o zmenky televízie Markíza. Vieme, že medzičasom práve pre tie zmenky je pravoplatne odsúdený na dlhoročný trest. Čiže vlastne to vyšetrovanie trvalo dlho aj preto, že sa menili vyšetrovateľia, ktorí mali napojenie na Mariana Kočnera? Pracovali na tom vyšetrovateľia, ktorí mohli byť pod vplyvom Mariana Kočnera. Jednému vyšetrovateľovi prípad odobrali, dali ho druhému a potom čo polícia teda zistila po nejakom čase, že tento človek má napojenie na Mariana Kočnera alebo sa jeho meno objavilo v tréme a opäť teda to museli niekomu zobrať a ten vyšetrovateľ zase na novo celý prípad študoval? Tak vždy, keď to dostane nový vyšetrovateľ, tak sa musí s tým oboznámiť a pri ekonomike sú to určite haldy spisov, takže to tiež nejaký čas trvá a určite tomu teda nepomohlo, že to musel robiť niekoľko vyšetrovateľov. Ten prípad teda už dovyšetrovali a uzatvára sa. Čaká sa, či to pôjde na súd alebo to nepôjde na súd. Teraz je to vo fáze, kedy sa bude študovať spis a keď dôjde k preštudovaniu a vyšetrovateľ sa nerozhodne doplniť dokazovanie na základe návrhov obhajoby, tak zrejme vzhľadom na to teda, že sa s tým polícia trápila toľké roky, tak zrejme podá návrh na podanie obžaloby na stôl prokurátorovi a ten, keď to uzná za vhodné, tak vlastne podá obžalobu na súd. Objavili sa počas toho vyšetrovania nejaké informácie, ktoré my dnes vieme, že sú tam nové, napríklad, že to, na čo napríklad poukázal Jan Kuciak pred rokmi, sa ešte rozšírilo o nejaké nové informácie? No, v kauze Báč vlastne padli obvinenia až po smrti Jana Kuciaka. Pribudlo tam obvinenie aj jednému advokátovi, myslím, ešte len minulý rok. A možno zaujímavé veci, ale to teda my nevieme, len sa môžeme domýšľať, mohol porozprávať aj Kočnerov bývalý zať, pretože prokuratúra potvrdila, že došlo k nejakej právnej pomoci aj z Malty, odkiaľ ten bývalý Kočnerov zať pochádza a vzhľadom na to, že spolupracoval s Kočnerom, mohol nejaké veci objasniť aj on. Čo toto teda môže znamenať pre Mariana Kočnera, teda okrem toho, že sa môže opäť postaviť pred súd v nejakej ďalšej kauze, ale vieme, že teda dostal 19 rokov. Ak by teda, budem predbiehať, súd rozhodol, že je vinný v týchto kauzách, tak čo tam mu vlastne môže hroziť ešte? No ešte výrazne predbiehame, lebo viete, ešte tá vec nie je ani na súde, ale ak by sa mu aj mal zvyšovať trest, tak vzhľadom na tých 19 rokov, ktoré už dostal, tak za tieto ekonomické delikty zrejme už len veľmi symbolicky. Ja si myslím, že čo sa týka výšky trestu, bude rozhodujúci ten súd, ktorý teraz prebieha ohľadne objednávky vraždy Jana Kuciaka a prípravy vražd prokurátorov. Tam by teda mohol dostať výrazné navýšenie z tých 19 rokov, ak by súd rozhodol, že vinný. Ja predpokladám, že tam už môže byť hra aj do živote. Podľa mňa ľudia zachytili, počuli aj taký ten telefonát Mariana Kočnera s Janom Kuciakom, videli možno aj tú takú tlačovú konferenciu, kde Jan Kuciak konfrontuje Mariana Kočnera. Boli tieto veci, na ktoré poukazoval Jan Kuciak, napríklad aj tie domovali, ale aj tá kauza okolo Báča, niečo, čo Mariana Kočnera hnevalo na Janovi Kuciakovi, že na to poukazuje, že odkiaľ toto všetko vie? Tak napokon aj prokurátor konštatoval pri tom súdnom procese, ktorý sa týka Jankovej vraždy, že Kočnerovi prekážala Janková práca. Že to bol ten motív, prečo ho chcel dať odstrániť. A ja si myslím, že práve tieto Jankové zistenia boli to, čo Kočnera znervozňovalo, pretože v tom čase chcel ísť do politiky.
Čiže sa mu určite nepáčilo, že vychádza takáto špína na ňo a že sa potvrdzuje, akým spôsobom jeho biznis celé roky fungoval. Takže ja si myslím, že áno. A navyše začal sa mu vyhrážať práve po otázkach na firmu Midas Investment. Vtedy mu vlastne hovoril o tom, ako začne zbierať špinu na ňo a na jeho rodinu. Čiže zrejme bol citlivý aj na túto konkrétnu firmu, ktorá oficiálne s ním nie je spojená, ale figurovala vo viacerých prípadoch spojených s ním. Čiže vlastne tá Janova práca, ktorú robilo roky, tak to teda pôjde na súd, bude aj nejakým spôsobom docenená? Že to, na čo poukazoval, sa naozaj mohlo stať? Tak ja si myslím, že my ako jeho kolegovia to vnímame ako zadosťučinenie, že sa tie ekonomické kauzy dovyšetrujú práve preto, lebo sa dotiahnu dokonca tie jeho zistenia a bude spravodlivý súd, ktorý rozhodne. Ďakujem pekne, toľko kolegyňa Anna Mária Domeová. Ďakujem. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Dnes bude opäť protest, ktorý sa týka Ukrajiny. Organizuje ho iniciatíva Mier Ukrajine a ja momentálne sedím s jej dvomi zástupcami, s Rastislavom Kalnovičom a Luciou Rosákovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dnešný protest bude pred ruskou ambasádou v Bratislave o 18. O čom bude? Áno, dnes sa znovu stretneme, tak ako každý pondelok, pred ruskou ambasádou. A dnešný protest organizujeme spoločne s iniciatívou Free Belarus, keďže aj situácia v Bielorusku sa priamo dotýka Ukrajiny. Ako vieme, v Bielorusku prebehli pred dvomi rokmi ďalšie neslobodné voľby, ktoré boli zmanipulované a Lukašenko sa vyhlásil za víťaza, aj keď indície sú také, že to bolo práve opačne. Ale ako to súvisí so súčasnou situáciou na Ukrajine? Teda viem, že z bieloruského územia sa tiež útočilo na Ukrajinu. Skúste ma opraviť. Momentálne sa už neútočí z Bieloruska, lebo vlastne tá vojna prebieha na Donbase, to je na hranici s Ruskom. Áno, ako ste sami povedali, z Bieloruska sa útočilo na Ukrajinu a bolo to možné len vďaka tomu, že v Bielorusku je režim, ktorý je vďaka vojenskej pomoci Ruska, ktoré Lukašenkovi pomohlo udržať režim, a tak Lukašenko je Putinovi zaviazaný a vďaka tomu mohol Putin napádať Ukrajinu aj z územia Bieloruska. A tu môžeme vidieť, že takéto neslobodné režimy sú nebezpečné aj pre svojich susedov a Rusko to potom využíva na útočenie alebo aj na rôzne hybridnú vojnu, ako sme mohli vidieť ten prílev utečencov proti ďalším krajinám. A tým pádom, keby Putin dosadí takúto bábkovú vládu aj do Kieva, bolo by to priame ohrozenie aj pre Slovensko. Takže dnešný protest bude aj o Bielorusku, nielen o Ukrajine? Áno, dnešný protest pripomenie, že vlastne hneď ako vypukla vojna na Ukrajine, ako Rusi napadli Ukrajinu, tak Arestovič, poradca prezidenta Zelenského, vyzval bieloruských železničiarov, aby zostali verní svojej povesti z druhej svetovej vojny, kedy vlastne sabotážami bojovali proti nacistom a teraz vlastne urobili to isté a sabotážmi bojovali proti Rusku, takže znemožňovali, aby po železnice boli dopravovaní vojaci a technika. A ono, Bielorusi majú obrovskú tradíciu týchto železničných sabotáží, rovnako ako majú obrovskú tradíciu, bohužiaľ, demonstrácií a teda boja proti diktatúre a voči režimu, ktorý je spôsobovaný aj Ruskom. Ruským vplyvom v Bielorusku. V Bielorusku v podstate funguje viacej ruský jazyk než bieloruský. Tá krajina je ako keby Ruskom okupovaná alebo devastovaná 10 ročia, aj vďaka teda diktatúre Lukašenka. No a v Bielorusku funguje veľmi silný odpor. Prezidentka Cichanovskaja bola vlastne po voľbách vyhnaná do exilu, ale teda ten odpor existuje a mnoho Bielorusov bojuje na Ukrajine, bránia Kiev. Aj tie bieloruské sabotáže železníc vlastne napomohli tomu, aby Kiev nemohol byť napadnutý, aby vlastne musel Rusko použiť pozemnú cestu a tak vznikol ten známy konvoj, ktorý potom vlastne Ukrajinci zničili. Vy ste to už spomenuli, že tie protesty budú každý týždeň. Čiže každý týždeň v pondelok o 18. sa bude protestovať pred ruskou ambasádou v Bratislave. Áno. Iniciatíva Mier Ukrajine aj pred začiatkom týchto každotýždenných pondelkových protestov organizovala mnoho podujatí, zhromaždení, akcií alebo koncertov na podporu Ukrajine alebo proti ruskej agresii. A
teraz nastala situácia, že ako keby aj už verejná mienka a ľudia si na situáciu na Ukrajine zvykli. Nastal ako keby taký nový normál, že v susednej krajine je vojna, ale v tejto vojne stále zomierajú desiatky až stovky ľudí každý deň a my musíme naďalej mobilizovať túto verejnú mienku, ale taktiež pripomínať aj predstaviteľom tohto štátu, že toto nie je normál a my musíme robiť všetko preto, aby sme túto vojnu zastavili, lebo je to aj v našom bezpečnostnom, ale aj ekonomickom záujme, aby táto vojna čím skôr skončila a skončila víťazstvom Ukrajiny. Máte aj nejaké konkrétne požiadavky, okrem toho, že skončiť vojnu hneď? To, čo ste vlastne povedali, teraz si vykladám tak, že žiadate Rusko, aby odišlo odtiaľ, aby stiahlo svojich vojakov a vtedy by ste považovali tú vojnu za ukončenú. Tá otázka je, sú tam ešte nejaké iné požiadavky ako odchod ruských vojakov z Ukrajiny? Iniciatíva Mier Ukrajine má 6 požiadaviek. Zabezpečiť humanitárne koridory a bezpečnú evakuáciu civilistov, okamžite zastavenie odberania ropy a plynu z Ruska, kompletné odpojenie ruských bank zo systému SWIFT, pomôcť Ukrajincom brániť zem aj vzduch všetkými dostupnými prostriedkami, zabezpečenie ochrany ukrajinských jadrových elektrární a zastavenie dezinformácií šírených v mediálnom a internetovom priestore. Posledná požiadavka je vlastne aj s presahom na Slovensko. No a na koho je táto požiadavka? Zastavme sa teda pri tej jednej konkrétnej zastavenie šírenia dezinformácií, keď vieme, že ich šíri Rusko, ale nie len, ale veď aj na Slovensku sú mnohí aktéri, ktorí ich šíria, tak na koho konkrétne tým mierite a akým spôsobom s nimi komunikujete okrem tohto protestu? V prvom rade my nie sme bezpečnostní experti ani experti na hybridnú vojnu, ale určite pod to spadá napríklad aj to, aby u nás neboli diplomati, agenti a piata kolona na ruskej ambasáde v rôznych inštitúciách, alebo aby slovenské mesta, inštitúcie, školy nemali bratstva a priateľstva s ruskými inštitúciami, mestami a školami. Skôr mierim k tomu, že či okrem toho, že protestujete pred ruskou ambasádou, budete, ja neviem, tieto požiadavky adresovať niekomu, kto naozaj šíri tú ruskú propagandu na Slovensku. Napadá mi Luboš Blaha, napadá mi ex-minister školstva Juraj Draxler. Tých adresátov do tej možnej výzvy prestaňte šíriť ruskú propagandu by bolo na Slovensku viacero? Áno, týchto adresátov je bohužiaľ neurekom a bohužiaľ sú to aj bývalí alebo súčasní vysokopostavení politici alebo iné osoby vyskytujúce sa vo verejnom priestore. My im tieto výzvy adresujeme už dlho, ale táto výzva konkrétne teraz skôr adresovaná našim štátnym inštitúciám, aby vlastne posúdili, čo je všetko šírené napríklad v mediálnom priestore a či je to vôbec súlade so zákonmi, ktoré už na Slovensku sú, ale napríklad na Facebooku sa nevynucovalo, nedohliadalo na to, že aké správy sú tam šírené a či to nemá znaky trestných činov. Ešte nadviažem na tú požiadavku zastaviť odber ruského plynu a ropy. Je to podľa vás realistické? Lebo to je vlastne odpoveď našich politikov na túto požiadavku, že Slovensko naopak chce výnimku na to, aby mohlo ďalej odoberať ruský plyn a ropu, pretože vlastne naše podniky sú na tom závislé. Áno, odpoveď politikov je taká, že je to nemožné alebo nemožné tak rýchlo, ako by sme požadovali. Ale spomeňme si, ako sme na tom boli pred pár mesiacmi. A to, čo sa dosiahlo za tých pár mesiacov, všetky tie sankcie a aj čo sa týka ropy a plynu, napríklad už Nord Stream 2 a tak ďalej, tak to sa tiež zdalo predtým nemožné a aj teraz sa situácia naďalej veľmi rýchlo a čiastočne aj úspešne posúva, aj napriek tomu, že politici vravia, že je to nemožné. Sám slovenský minister hospodárstva vyhlasoval, že sme na ruskom plyne závislí a nastala by tu podľa neho až apokalypsa. A pár dní dozadu oznámil, že Slovensko prestane odoberať od júla 2/3 plynu. Čiže vidíme, že aj sám tento minister, keď zaberie, tak vie nájsť cesty, ktorými sa od týchto energonosičov odpojíme. A my hovoríme, že
je pre nás výhodnejšie aj ekonomicky znášať krátkodobé náklady odpojenia sa od týchto energonosičov a zastaviť tak vojnu na Ukrajine, ako ju podporovať aj finančne, podporovať Putinov režim a tým pádom mať susednú krajinu vo vojne, čo sa nám potom vráti v tom, čo budeme musieť investovať naviac do obrany, čo budeme musieť investovať naviac do rekonštrukcie tejto krajiny a tak ďalej. Čiže pre Slovensko je ekonomicky výhodné znášať krátkodobé náklady na zbavenie sa týchto ruských energonosičov, čiže ropa a plyn. Úplne posledná vec. Dnes na tom proteste 18. pred ruskou ambasádou, kto vystúpi alebo čo sa tam bude dejať? Takže vystúpi Grigori Mesežnikov, čo je vlastne analytik a bojovník za demokraciu 10 ročia na Slovensku, aj keď je z úzkeho prostredia. Ďalej vystúpi Alex Kažarský, čo je vlastne Bielorus, ktorý prednáša politické a sociálne vedy ako na Univerzite Komenského, tak na Karlovej univerzite a v rôznych iných krajinách. A je teda disident bieloruský. Pár slov pošla aj malý cynik Jakub Pohle, ktorý je teraz na Ukrajine a predtým, ako bol na Ukrajine, vlastne monitoroval situáciu v Bielorusku a zdieľal na sociálnych sieťach vlastne dennodenne, čo sa tam deje. Vystúpi niekoľko ukrajinských a bieloruských aktivistov, disidlencov a disidentov a vlastne vystúpia aktivisti z Mieru Ukrajine a Free Belarus. Na dnešnom podcaste spolupracovali Adam Oleš a Petr Hanák. Od mikrofónu sa lúči a pekný zvyšok dňa želá Denisa Hopková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.